Dobrý deň, takže dnes vám predstavíme novú práčku a náš kolega Luigi vám predstaví nový Dobrý práčok. deň, aj vy máte také problémy, že máte zajebané špinavé monterky ako ja. To ako ja nemôžem zvládať, ale naša nová práčka Whirlpool a naša nová Citra vám v tom ľahko pomôžu. Takže, názorný príklad. Otvoríme práčku. Publikum až jednoznačne hodíme do práčky zajebané, nasypeme citru, zatvoríme. Keďže to pozerajú aj ochranári prírody, nastavíme ekopranie na 60. Zapneme práčku, ktorá ide jednoznačne automaticky. A uvidíme, čo naša nová Citra dokáže. Po pol hodine prania otvoríme práčku. Čo to? Kurva, jaké čisté, ure. A jak voňajú. To si zaslúži potlesk.